Na spieraní sa mi páči, že môžem ukázať svoju silu a celkovo sa mi páči ten šport, tá atmosféra a prevedenie toho športu. Myslím si, že je to vhodný šport, je to len otázka pohľadu. Na Slovensku to nie je veľmi bežné, ale v iných krajinách, keď si vezmeme východné krajiny alebo Ameriku, tak je to úplne bežný šport.